Skupinu IFL65 možno poznáte vďaka hitom Move Your Body alebo Too Much of Heaven. Je to talianska eurodanceová skupina a v Amerike má možno 3 hity. Dve spomínané piesne a I'm Blue. Ak by ste počuli túto pieseň, spoznali by ste ju pre jej chytľavý rytmus a väčšinou gíčový text. Pieseň vyšla v Amerike v roku 1999, takže ak máte viac ako 15 rokov, možno ste ju už počuli. Je však pravdepodobné, že ste nepočuli príbeh, ktorý sa za piesňou skrýva. Vo svojej nedávnej biografii IFL65 odhaľuje pravdu. Pôvodne boli v IFL65 štyria členovia. Jeffrey J., Raimundo Sangin, Mauricio Lobina a Gabri Ponte. Po niekoľkých neúspešných singloch sa títo štyria rozhodli hľadať inšpiráciu v službe misionárov so svojou cirkvou. Čoskoro sa vydali do srdca Afriky, aby vybudovali zavlažovacie systémy pre dediny bez pôdy. Nikto z nich nebol naozaj stavaný na fyzickú prácu, ale Božie slovo ich tam priviedlo. Stavba bola pomerne nudná, napriek tomu, že mala málo zamestnancov. Zavlažovacie systémy boli dodávané s dostatočným množstvom návodov, takže potrubia do seba zapadli v priebehu niekoľkých týždňov, čím zachránili miestne farmy a získali si srdcia dedinčanov. Spomedzi všetkých dobrovoľníkov si dedinčania vybrali 4 členov kapely, ktorí v ten večer oslavovali. Mala sa pre nich pripraviť veľkolepá hostina. Boli chorí z jedla, ktoré im poslali z nejakého hrdzavého amerického skladu a tak ju s radosťou prijali. V tú noc Jeffrey, Raimundo, Mauricio a Gabri vstúpli do dediny a privítal ich dlhý stôl na okraj veľkého kruhu, uprostred ktorého horel mohutný oheň. Všetci štyria si sadli a hneď na to sa z nedalekej chatrče vynoril jeden z dedinčanov s kozou a priniesol ju k ohňu. Štvorica žila v tejto oblasti už dosť dlho na to, aby ich to, čo nasledovalo, nešokovalo. Ale Raimundo bol stále háklivý. Dedinčan napichol kozu na špajedľu a opekal ju nad ohňom, pričom nechal zviera, aby sa jeho srst spálila, kým sa meso uvarí. Po chvíli, ktorá sa zdala ako celá večnosť, kuchár odstranil mŕtvolu z ohňa a začal do nej rúbať. Každú chvíľu prerezal tepnu a horúca krv vystrekla do hliny, ktorá sypela, kým sa ďalej varila. Štyri vybrané kusy putovali do kapely a kuchár pokračoval v servírovaní kozy ostatným zhromaždeným dedinčanom. Kapela, viac hladná ako znechutená, začala jesť čerstvo upečeného kozla, ale Raimundo bol stále znepokojený osudom kozy a podarilo sa mu prehltnúť len 3 sústa, kým jeho kolegovia dojedli svoje porcie. Keďže Raimundo nechcel uraziť svojich štiedrých hostiteľov, rozdelil svoju porciu medzi 3 spoluhráčov a tie rýchlo dojedli zvyšky. Dedinčania, ktorí tiež dojedli svoje hlavné jedlá, začali tancovať v kruh okolo ohňa. Tieňe dedinčanov tancovali rovnako ako oni, v rytme mihotania plameňov. Slnko už zapadlo a plamene zostali posledným zdrojom svetla na míle ďaleko. Ako tanec pokračoval, jedna z dedinčaniek, ktorú plameň neohúril, vyšla zo svojej chatrče a niesla druhý vchod pre kapelu. V slabom svetle to vyzeralo ako úžasná hromada trhaného bravčového mesa, ktoré skupina s chuťou skonzumovala. Po zjedení väčšiny Raimundovej porcie kozla však už boli traja členovia skupiny najedení a tak ponúkli podiel mesa Rajovi. Ten schutil zhotov známe jedlo a čoskoro sa nasítil. Jeho spokojnosť však nemala trvať dlho. Čoskoro sa Raj zdvihol od stola a pripojil sa k dedinčanom v ich tanci. To, čo bolo kedysi nezhodovateľným zmetkom rúk a nôh, sa stalo detskou hrou, keď bezchybne kopíroval pohyby svojich susedov. Očarený tancom, začal Ray spievať. I'm blue, da-ba-di-da-ba-di, da-ba-di-da-bi-da, da-ba-di-da-ba-di. Rayovi spoluhráči vedeli, že toto je inšpirácia, ktorú hľadali. A tak si zapísali Rayo výbuch hudobnej inšpirácie a ďalej ho sledovali pri tanci. Jeho pohyby sa zrýchľovali, oveľa rýchlejšie ako zvyšok kruhu, až Ray spustil ruky a nehybne stál. Stále pokračujúc v speve. Kruh sa okolo neho uzavrel a skupina na chvíľu stratila Raya z dohľadu, až kým ho nevidela
ako sa rozbehol dopredu a skočil tvárou do ohňa, pričom stále spieval. Všetci traja sa snažili preraziť kruh, aby zachránili svojho priateľa, ale každý krok, ktorým sa snažili dostať cez kruh, bol zablokovaný dobre umiestneným tanečným krokom. Mohli sa len pozerať, ako ich priateľ horí na hranici a spievať svoj strašidelný refrén, až kým mu nezhoreli pľúca. Skupina utekala ďaleko do tmy, až kým nenarazila na tábor dobrovoľníkov, v ktorom sa zdržiavali. Nikomu z ostatných dobrovoľníkov nepovedali ani slovo o tom, čo sa stalo, a keď začalo svitať, skupina odišla na letisko, aby sa vrátila do Talianska. Trojici sa podarilo vykompenzovať Raymondov hudobný talent a vyprodukovali album Europop. Väčšina piesní bola nevýrazná, ale skladba Blue sa dostala na americké brehy a okamžite sa stala hitom. Skupina na albume zarobila milióny, ale nie bez nákladov. Kapela ako poctu použila Raymondov záverečný spev, ako väčšinu textu piesne Blue. V tom roku sa v Taliansku zdvojnásobil počet vrážd, pričom väčšina obetí sa nikdy nenašla, aspoň nie celá. Z obetí, ktoré sa našli, bola väčšina neúplných tiel, s väčšinou mesa ohodaného, ako by ich zožrali divé zvieratá. Žiadnymi forenznými testami sa nepodarilo určiť, aké zviera týchto ľudí zožralo, a nepodarilo sa nájsť ani zvyšok obetí. Až o niekoľko rokov neskôr výskumník zistil súvislosť medzi vydaním Blue a záhadnými úmrtiami. Obrátením textu objavil Raymondovo tajné posolstvo. Ukryť telo, zjesť telo. Hide the body, eat the body. Na nasledujúcom linku, ktorý aj v popisku videa, je možné počuť tento text.